Lexus prichádza do Ženevy s jedným číslom. 1 000 000. Každú chvíľu bude mať na konte predaných 1 000 000 Lexusov, ale nie celkovo 1 000 000 aut svojej značky, ale 1 000 000 hybridných Lexusov. Vďaka rozšíreniu hybridnej technológie je Lexus najväčším výrobcom luxusných hybridných aut. Chce v tomto pokračovať a zároveň nám ukazuje štúdiou LF-FC, ako bude vyzerať jeho vlajková loď v nasledujúcich rokoch. Ako počítam, tak počítam, blíži sa termín, kedy má prísť nové LS-ko. Auto síce vyzerá ako obrovské luxusné kupé, ale v štýle dnešných dní má štvorodverí, ale už nie je klasický hybridný pohon, ale vodíkový pohon. Viete si predstaviť, čo je v útrobách tohto inak pekne vyzerajúceho a aerodynamicky vydareného auta? Ja vám to ukážem. Nebude tam možno síce toľko lesklých plôch, ale nad zadnou nápravou budú sústredené akumulátory, pod nimi motor elektrický, ktorý poháňa zadné kolesá. Tu je jedna vodíková nádrž, tu je druhá vodíková nádrž a tu sú palivové články, ktoré v podstate robia reakciou z vodíka elektrickú energiu, zásobujú batérie. Ale vpredu už pohon nie je riešený jedným elektromotorom, ale 2 in-wheel elektromotormi. To znamená, tu je jeden, tam je druhý. V podstate auto bude fungovať ako štvorkolka a predné 2 alebo aj zadný elektromotor sú schopné aj rekuperácie. Toto je vízia roku 2020, kedy už budú aj vodíkové Lexusy na trhu a Kubo vám ukáže, aké Lexusy klasickej benzínovej koncepcie prídu na trh už onedlho. No a ta současnost Lexusu vypadá krásně. Tohle je mentální nástupce supersportovního Lexusu LFA. Stojí na nové platformě a vlastně jde o první performance hybrid od Lexusu. Motor má za zadní nápravou převodovku s elektromotorem u zadní nápravy. Celkový výkon má 350 koní a co je důležitý, Lexus tady použil novou technologii, takový multistage hybrid, kdy vzadu je klasická automatická převodovka, dokázal snížit těžiště, použil ušlechtilé materiály jako hliník, karbon a tím pádem to auto by mělo být lehčí, zábavnější a mělo by přinést tomu řidiči pocit supersportovního vozu. Co je důležitý, dočkáme se ho už příští rok, kdy by měl přijít na evropské trhy.